Čo ak sa jej duša zasekla niekde medzi nebom a zemou? Rosa hovorila, že aj také je možné. Ale není také možné. Zaseknúť sa môžeš vo výťahu, nie medzi nebom a zemou. Čom sa zjavila práve mne? Veď ani rodina nie som. Ani rada ma nemala. Netráp sa. Ona nemala rada nikoho. Myslíš, že príde zás? Tak ja neviem, Miky, no všetko je možné. Ale zober ho hore, úplne ste ma rozhodili. Áno, áno, Otko má pravdu. Mikinko, choď hore do izby, prídem hneď za tebou. Nie, nie, ja sám nejdem. Dobre, dobre, tak ja idem s tebou a keď sa odprchujem, tak hneď prídem za tebou, dobre? Však ty sa sprchuješ pol hodiny, ja budem pri tebe. V kúpeľni? Tu sa chceš pozerať na to, ako sa sprchujem? No a že už som ťa tak videl, no a nechcem byť sám, keď príde. Mikel, nemohol si ho s niekým pomýhliť? Nemohla to byť Rosa? Nie, Rosa má väčšie nohy. Poď. Už len to by nám chýbalo, aby po dedene chodil zombík mŕtvej korytnačky. Ale hej, to je blbosť. To sú len povery. Okay.